Je to pták. Máme to kde potom stavět. No vidí, je to celé vysvětlí. Ivanka, pozri se, ale ona se bude hněvat na mě. Přesně o tom jde. Ivana, dobré. Tebe se Bohuš páči. Ano, já tomu rozumím. Ano, já jsem vás chcel jen tak trošku postrčit. To je zaujímavé. Lebo dovčera si nás od seba iba odstrkoval. Vidíš? Vidíš, ako sa názory ľudí menia, ako zrejú? Áno. Alebo sa ti zapáčilo, že má Bohuš zazobaných rodičov? Aha. Čo to rozprávaš? Mne predsa o peniaze nikdy nešlo. Tak prečo si ma potom pchal kňazovi do postele? Ivanka, tišie. Nech nás nepočuje babka. Áno, nech nás nepočuje babka. Ivanka, dieťatko, počúvaj. Dobre. Nemusíme všetko hovoriť rodine, oni to nepochopia. Dáš moje okna do pôvodného stavu. Ako to myslíš? Zaklincoval si ich a nedajú sa otvoriť. Dobre, tá. Hneď teraz. Dobre, hneď teraz, urobím to. A hneď potom povieš mame a babke, že budem znova chodiť upratovať na faru. Prečo? Prečo? Využij svoju bujnú fantáziu, ocko.